No už si neviem poriadne spomenúť, po akých všetkých letiskách sveta som kráčal v rámci automobilových prezentácií. A teraz mám pred sebou ďalší garážovský milník, o ktorý sa chcem s vami podeliť. Je to moja prvá zahraničná prezentácia s nákladným autom. Áno, tá hviezda je o niečo vyššie, než sme zvyknutí, je o niečo väčšia, aj auto je väčšie. Je to nový Actros, som v Českej republike na letiskovej ploche a keďže už mám za sebou jazdenie s kamiónom na dvore, tak prečo by som nejazdil po letiskovej ploche? A to, čo som zažil s týmito asistenčnými systémami, musím ukázať aj vám. To sa nedá, tak poďme spolu zdieľať svoje pocity. Toto bude opäť jedno z videí, kedy vám neukážem, ako jazdím ja, ale hlavne, čo dokáže auto. A prvá vec, ktorú ste si asi všimli. Otvoril som dvere a nemenil sa obraz v spätnom zrkadle, pretože to je už dno. V podstate je v tom mieste, kde je stĺpik. A je to mirror cam systém a je to jeden z dôkazov, že naozaj sedíme v novom Actrose. No inak to cítim, môžete si zavoniať, že všetko je tu novučké, ale aj to vidíte na prvý pohľad. Svet displejov prešiel do kamiónov, ale ja si myslím, že na týmto nezalomí ruky ani starší, skúsený vodič kamiónu, pretože dnes si ukážeme, ako to všetko funguje a dajme tomu aj, aké to má výhody. Takže si zasvietime o chvíľočku v kokpite. No a už podľa tohto 12-palcového displeja vidíte, že to nie je ten základný, maličký, ale je to 12-palcový veľký displej. A ja už mám to zobrazenie nie klasické, ale na volené mám to interaktívnejšie. V princípe, aby sme si povedali niečo o tom kokpite, tak mirror cam sú spätné zrkadlá vo vnútri, to znamená monitory, kamery sú vonku a už prvá vec pri nastupovaní sa ukázala, že môžem mať otvorené dvere. Keď ja ich takto otvorím, tak ten obraz sa mi nemení, keby som dačo potreboval vidieť. Druhá vec, to ani Mercedes na to neupozorní, ale mne sa to páči. Bočné slnko, môžem si zatiahnuť roletku, ale stále mám ten výhľad za auto taký, ako potrebujem predtým. Ale čo sa mne osobne páči, keďže som nováčik v tej kabíne, tak tu vždy sú tie zrkadlá, je to obrovský masív. A do križovatky, keď potrebujete vidieť niekde, tak nevidíte. A vlastne teraz je to súčasť stĺpika. Takže sa mi to zdá lepší nápad, ako keď v osobákoch to máte niekde dole. Čiže vlastne tie oči dávam tam, kde predtým, akurát mi tam menej toho zavadzia. A mirror cam si ešte v praxi ukážeme. Kokpit. Je tu možno menej tých tlačidiel s ikonami, ktoré sa musíte učiť, pretože teraz máte dve možnosti. Buď základné veci ovládate tlačidlami, napríklad teplotu na klimatizácii, alebo hlasitosť autorádia, alebo vôjdete hneď do mobilu. No a už keď hovorím o mobilnom telefóne, tak USB-C, Apple CarPlay si nahodíme. Toto všetko funguje. A teraz môžeme si ukázať, že tu máme telefón. Toto je môj Apple CarPlay. Poďme do toho základného zobrazenia, môžete to ovládať dotykom alebo môžete to ovládať na volante. Čiže vlastne to sú tie mercedesácké triky, ktoré dobre poznáme. A mne sa páči, že takou skratkou viem vojsť aj rovno napríklad do navigácie. A nemusím teda čítať tie ikonky, hľadať ich tu niekde. Viem, že tu sú základné nastavenia. No a napríklad už vidím, že mám zapnutú ADU. Takzvaná ADA, alebo ja ju volám ADA, bude s nami v aute, je to Active Drive Assist. To znamená, že je to systém, ktorý nemá obdoby v kamiónoch. Takže to základné sme si asi ukázali. Môžeme pomaličky naštartovať. Ešte asi upravím takto posed, aby som bol tak, ako som hore. Ináč sa mi páči aj to, akým spôsobom sa tu viem usadiť. To nie je ďaleko od osobného auta, ešte aj volantík si akože doladím. Sám neviem ešte, ako by to bolo lepšie. No a hneď na tej letiskovej ploche si môžeme ukázať, ako bude ADA fungovať. To znamená, ako bude udržiavať auto v jazdnom pruhu. Predo mnou je niečo podobné ako diaľničný pruh. Akurát je tu aj žltá alebo oranžová čiara, aj biela, takže sa rozbehnem na vyššiu rýchlosť a nezapínam v podstate len tradičný adaptívny tempomat, ale už aj udržiavanie v jazdnom pruhu. Tie čiary sú modré.
vidieť, že aj ten volant je modrý, to znamená, že Ada je aktívna a pomáha mi udržiavať sa v jazdnom pruhu a krátkým vstupom do menu môžem dokonca nastaviť nielen tú vzdialenosť adaptívneho tempomatu, či má byť vyššia, nižšia, môžeme si nechať dlhšiu, ale aj to, pri ktorej čiare sa má držať. To je veľmi dôležité, napríklad keď máte tie zúženia, tých je napríklad na českých diaľniciach ozaj dosť. A keď mám zapnutú Adu, tak to nie je len také, by som povedal, pingpongovanie, to by nebolo dobré s kamiónom, medzi čiarami, ale tá Ada ma pekne podľa kamery vystreďuje. Je to systém podporný, to nie je žiadna autonómna jazda, to hovorím naozaj, ale aby som vám ukázal, ako to funguje, tak demonstratívne pustím volant, ale to nie je autonómna jazda. A on krásne ešte vie, aj kade mu pôjde náves, tak si doslova líže tie čiary a treba mať ruky na volante, treba tam mať nejaký kontakt, ale zároveň to neťahá ako osobáky, takým iným spôsobom to robí ten kamión. A je to úžasné, že vidíte, že tak obrovský kolos to vie viesť a vie ma upozorniť, keď by som išiel cez čiaru. Jednoducho, ak by som aj zdriemol za tým volantom, tak tu mám nejaký podporný systém. Ale ešte raz hovorím, nie Ada, ale vodič je prvoradý. Tá je tu pre bezpečnosť nielen vodiča tohto kamiónu, ale tým pádom aj nás všetkých na cestách. No a teraz som prišiel z diaľnice na sklad, kde potrebujem manévrovať s kamiónom. A hneď by sa tu mala ukázať prvá vec. Mám zapnutý systém v mirrorcame, ktorý mi mení pohľad toho spätného zrkadla na taký širší. Ja vám to ukážem hneď, keď teraz vôjdeme medzi kužele, čiže skúsim takto predkom si nadísť a kopírovať to. A hneď vám to ukážem tuto v tom nasledujúcom zalomení. Jednak vidím viac, než by som videl v tých štandardných prekrytých zrkadlách. Ale toto by mal môj pohľad, že vidím viac menej len náves. Ale takto si ten pohľad rozšírim a už vidím, kade mi idú kolesa. Je to obrovský rozdiel, aby som nezrazil niečo vo vnútri. Ešte si to ukážeme na kruhovom objazde. Ale teraz, keď som vyložil tovar, vychádzam na cestu tradičnú šikmu, niekoľmú križovatku. To znamená, sprava mi prichádza auto, ale keďže ja musím ísť do tej križovatky takto, tu si pozriem vpredu tým zrkadlom, že ako sa postavím k čiare. Ešte takto. Toto je pozícia, ktorú by si vyžadovala premávka. Lenže pozriem sa do klasického spätného zrkadla a už by som tamto auto nevidel, ale vďaka systému, ktorý tu mám, vidím, že z tej strany mi prichádza auto. Čiže tá šírka obrazu je nadštandardná a nemusím si tam dorovnávať kabínu. Ono možno tieto veci ešte lepšie ja cítim, keďže som začiatočník v kabíne kamiona. Chýbajú mi skúsenosti, chýba mi odhad. To znamená, že potrebujem tieto veci. No a takisto by to bolo napríklad v kruhovom objazde. Ja to teraz zámerne vypnem. Čiže nabehnem si do kruhového objazdu. No a už tam mám akurát plný náves. Ešte vpredu pozerám, aby som nešiel mimo cesty. A mám tam plný náves a takto to prepnem. A už vidím podstatne viac. Čiže redukuje sa tým nielen možnosť poškodenia návesu, ale aj možnosť poškodenia niečoho vôkol kamióna. No a teraz, aby sme s tým zastavili, tak vám to ukážem tu. Vypnem systém a vidím čo? Kamión. Vlastne náves. Teraz keď to otvorím, tak vidím, kadiaľ mi pôjdu zadné kolesá. A rovnako aj ten obraz do druhej strany je o niečo širší. No a teraz opäť pozrite na túto stranu. Teraz sa zdá, že mám o tom prehľad. Áno, tu by bolo napríklad to široké zrkadlo, ale všetko sa v tej kamere, pozrite, tu by som mal takto náves, hej. A vidím to v dvoch obrazoch. V takom širšom, takom GoPročkovom a v tomto ušom. Takže ja si myslím, že je to viac menej jasné, že tieto zrkadlá digitálne
tu majú istú výhodu. A mne sa páči aj ten nejak akože odhad. Mám pocit, že viem presne, kde idem. Čiže to, čo som zažil prvýkrát s tým návesom, má teraz trošku takú inú príchuť. A môžete si to vyskúšať a povedať mi, napísať, Rasťo, páči sa mi to a možno to porovnať so svojimi skúsenosťami, ktoré máte s ťahačom, no a my ostatní, čo sme tu prvýkrát, tak sa ideme z toho tešiť. No a ďalšou výhodou týchto zrkadiel by mal byť samotný akt predbiehania. To znamená, pôjdem po diaľnici a potrebujem sa zaradiť, tak tu mám čiary a grafiky a na tej strane to bude lepšie vidno, ktoré mi ukážu, či sa už môžem zaradiť a či nezoberiem toho kamionistu. Jednoducho si to poďme ukázať. Tak Peťo, poprosím ťa, poďme sa rozbehnúť čiarami rýchlosť 40 km za hodinu, ja ťa budem potom predbiehať. Takže môžeme štart. Takže vyrážam na diaľnicu a idem urobiť to, čo šoféri osobných aut veľmi nemajú radi. To znamená, že budem predbiehať, ale nepôjdem o kilometr za hodinu viac, ale pôjdem možno o dáke 4 kilometríky, 5 viac za hodinu, aby to predbiehanie netrvalo večnosť, čiže mám prehľad na obidve strany, ešte počkám, kým vojdeme do pruhu. Ja si takto nastavím adaptívny tempomat na 50-ku. Teraz on mi sám zrýchli, nebudem pridávať. Míňame sa a teraz pohľad do zrkadla. Ja už smerovkou naznačím, že sa chcem zaradiť. Tidit, nemôžem. A teda v normálnom svete by som čakal, kým mi kamionista zabliká za mnou, že už sa môžem zaradiť. Ale ja to vidím podľa týchto čiar, že s veľkou rezervou sa teraz môžem zaradiť naspäť. A môžem pokračovať pokojne v jazde. Takže aj to predbiehanie je teraz bezpečnejšie. Za mňa, mne sa ten Mirror Cam páči. Je to perfektná novinka a opäť teraz prebrala stráženie Ada. Vypísala mi, že jazdné pruhy sú OK. A ešte ma teraz zaujíma, ako funguje na kamióne dištančný radar. To si môžeme ukázať. A aké je to za osobným autom, ktoré vás zdržuje, lebo pre mňa je nová vec vôbec ten odhad na auto, ktoré je predo mnou. Brum, krásne si to podraďuje. Mám nastavenú najdlhšiu vzdialenosť, lebo ja predsa sa ešte toho trošku bojím. Rozbehneme. Tak dáme po väčších skokoch, dajme tomu na 50-ku adaptívny tempomat. A teraz to už brzdí. A adaptívny tempomat samozrejme necháva tie vzdialenosti v tomto prípade na tú kamionovú rezervu. Dobre, a teraz poprosím pomaličky zastaviť, ako by sme boli v zápche. Nerobím nič na pedály. Dokonca tu mám odpočítavanie metrov. Odpočítavanie metrov a kilometre za hodinu. A pozrite, s akou krásnou rezervou. A teraz poprosím pohnúť sa. Ak sa do 2 sekúnd pohneme auto predo mnou, tak sám kamión bez toho, aby som ja niečo robil, sa nám pohol. A teraz sme opäť na prístavnom moste. Poprosím auto zastaviť. Osobné. A opäť ten radar nám to už rozlišuje, že stojíme v tejto chvíli. A poprosím sa už pohnúť, aby sme videli, ako to samé ide. Tak, do týchto 2 sekúnd sa sám teraz pohol ťaháč. A ja poprosím, keďže zápcha na prístavnom moste je dlhá, ešte raz zastavíme a budeme držať viac ako 2 sekundy. Čiže vidíte, všetky tie technológie, ktoré sú v osobných autách, sú tu. Dokážu narábať so 40 tonami. Takže počkáme trošku. Tak výborne, auto odštartuje, ale ja v tejto chvíli už musím prevziať plynovým pedálom to riadenie.
ale opäť ten tempomat sa mi posnaží ísť viac dopredu. Chlapi, poprosím, zrýchlite na nejakých 70 km za hodinu, trošku viac, a potom, aby som vás dobehol. Pred tou šikanou môžete spomaliť na 30 a pôjdete 30 tou šikanou. Niekedy sa čudujem, ako môže niekto spôsobiť nehodu na kamióne, keď tie asistenčné systémy takto fungujú. A pozrite sa, tu je rozdiel v rýchlosti. Ja vidím, koľko idú. Že zhruba na tej dohodnutej 30-ke sme niekde, 27 km za hodinu. Ja im krásne meriam rýchlosť. Ešte aby som povedal pre bezpečnosť jednu vec. Tento displej samozrejme nie je dotykový. Ovláda sa len tlačidlami na volante. To kvôli tomu, aby sem nikto nepchal ruku. Ja vám to len teraz ukazujem demonstratívne. No a ADA prenasleduje spolupráci s dištančným tempomatom V klasu predo mnou. A ja sa fakt môžem potom hrať, že ku ktorému pruhu ju dám dávať bližšie, aby sa tam viac držala. A tak sa mi to krásne vystredí. V Actrose samotnom je množstvo systémov, a mohli by sme rozprávať o spotrebe, radení, prevodovke. Teraz som sa zameral na tie asistenčné, som rád, že som ich spoznal. Ešte je tu aj Predictive Powertrain Control, ktorý berie údaje z navigácie a dokáže vašu rýchlosť regulovať podľa toho, ako je zadefinovaná v mapových podkladoch. Berie do úvahy kopce, klesania, ale hlavne prídete ideálnou rýchlosťou na kruhový objazd napríklad. Aj z toho kruhového objazdu sa naspäť rozbieha tak, aby to bolo ekonomické, bezpečné. A to je ďalšia vec, ktorú vám ukážem potom, keď už budem môcť ísť s kamiónom na cestu. Takže už som v tejto chvíli nedočkavý a ostáva mi v podstate posledné. Ukázať vám, ako funguje ochrana pri odbočení, aby ste niekoho návesom so sebou nezobrali. Práve analýza skutočných dopravných nehôd totiž ukázala, že mnohí vodiči kamiónov vojdu do križovatky, rozhliadnú sa, zatočia, zoberú so sebou chodca alebo cyklistu alebo možno odparkované auto. A najmä, mnohé nákladné autá asistent pre odbočenie mali, ale fungoval len na vozidlo alebo v prípade kamionu na koníka, na ťahač. Ale ja tu mám prepínač, ktorým si zapnem aj sledovanie prívesu a elektronika by mala vypočítať, aký bude ten uhol a dráha. Takže tu sú figuranti, dúfam, že systém bude fungovať, keď tomu dôverujeme. Čiže ja prídem, už sledujem dianie v križovatke a ako náhle chcem len dať smerovku otočiť, tak mám upozornenie, že by som ich zobral. Čiže toto je, myslím si, jedna z podstatných vecí, ktorá dokáže zachrániť ľudské životy, alebo v prípade, ak je tam odparkované auto, tak materiálne škody. To bola posledná ukážka v dnešnom videu. Dúfam, že ste sa so mnou na kamióne dobre povozili a verím, že nákladných aut si ešte užijeme. A teším sa, keď Actros vyskúšam na ceste.